tom nám príde viac povedať lekárka, ktorá sa už dlhé roky venuje liečbe ľudí s cystickou fibrózou. Preto privítajme medzi sebou pani doktorku Hanu Kajzerovú. Nech sa páči, pani doktorka. Dobrý večer, vítajte medzi nami. Poďte do svetla lámp, ako sa hovorí, poďte medzi nás. Tak dnes sme už počuli viackrát spojenie slov slávne deti, cystická fibróza. Možno, že po niektorí naši diváci celkom neovládajú význam týchto pojmov. Keby ste nám ich trošku laicky, ľudovo, ľudsky priblížili. Pokúsim sa, aj keď najkrajšie to bolo povedané pri tom rozhovore matky a dcery, teda dieťaťa s týmto ochorením. Viete, ono je to jednoduché a zložité súčasne. Už v 16. storočí existuje v literatúre taká vetička, že dieťa, ktorého Boh chutí schválno, skoro zomrie. Tak sme začínali aj prednášať, keď v 36. to bolo popísané toto ochorenie len ako ochorenie plúc a ochorenie tráviaceho systému. V podstate sa myslelo, že to záleží len na tom hustom hliene, ktorý upcháva plúca, upcháva podžalúdkovú žľazu, pankreas. A z toho je všetky tie dôsledky, že nedokážu tieto deti dostatočne tráviť živiny, ktoré príjmu. Dneska vieme, že je to ďaleko zložitejšie, že tam záleží na genetickej výbave nielen priamo génu pre cystickú fibrózu, ktorý vlastne bol objavený nedávno, v 85. roku, lokalizovaný, čiže 20 rokov. 20 rokov dúfame, že toto ochorenie budeme vedieť liečiť tzv. Génovým inžinierstvom. To znamená, že opravený gen budeme vedieť praviť týmto korím. Zatiaľ sú s tým problémy, toto sa nedarí, ale tým, jak narastali naše vedomosti, naše liečebné možnosti, najrozličnejšie druhy liekov, či sú to... Prosím? Pokračujte, veľmi pekne si. Či je to náhrada tých tráviacich enzymov, ktoré, keď som pred 30 rokmi začínala, sme mali k dispozícii asi na takej úrovni, že sme týmto deťom zakazovali jesť, ja neviem, smotany. Dneska im to prikazujeme. My môžeme akurát tak odporúčať. Ale odporúčame, pretože máme tak kvalitné lieky. Máme dneska na inhaláciu lieky, ktoré rozkladajú perfektne tie husté hlieny v plúcach. Zase im ho môžeme len napísať, dať inhalovať, no musia oni. Máme dneska širokú škálu cvičení liečebných, ktoré pomáhajú im perfektne tie hlieny odstrániť z tých plúc, takže sú medzi nimi hudobníci, ktorí zvládnu perfektne dlho hrať na saxofóne, čo by ste možno vy nezvládol, takú dýchovú kapacitu a tak ďalej. Čiže tie deti, diagnostikované v detskom veku, dneska vyzerajú ako naprosto zdraví, šikovní, úspešní, dospelí so strednými a vysokými školami. Pani doktorka, ja sa chcem spýtať, boli začiatky liečby cystickej fibrózy na Slovensku ťažké? Boli veľmi ťažké, jak som povedala. Boli to, videli ste Dominiku, tá bohužiaľ nie je to tak dávno, čiže nevždy sa darí vyliečiť tieto deti aj dneska. Ale pred tými 30 rokmi vlastne 8-9 rokov to bolo maximum, čo sa deti dožívali. Dneska máme cez 60 ročných pacientov, starších ako 60 rokov. A čo je dôležité, z tých takmer 400 pacientov, ktorých liečíme, je dnešnému dňu iba 0,1%, ako 50% má 18 rokov, čiže sú to dospelí ľudia, ktorých odovzdávame my, detskári starostlivosti, do dospelého centra. Nebojte sa, ja vám to potom vrátim.
Ale vy ste spomínali, už ste trošku našretli tú budúcnosť, ako vy vidíte perspektívu liečenia cystickej fibrózy, ako vidíte to, čo čaká jednak pacientov, ale aj rodičov. Ja ju vidím s nádejou, poviem to tak. Vidím ju s nádejou, pretože tá nádej tu jednoznačne je, to je vidieť už v tom niekoľkonásobnom zvýšení prežívania týchto chorých ľudí. Ale tu nejde, jak to už tu odoznelo, nielen o tú dĺžku veku, tu najde o to, že tá kvalita, že môžu chodiť do školy, môžu študovať, môžu mať partnerov, frajera, máme dokonca, boli sme na 3 svadbách. To sú všetko strašne krásne chvíle. Pýtate sa na tú liečbu, na tú odbornosť. Snažíme sa dostať na Slovensko všetky lieky, ktoré vo svete sú najlepšie. Hej. Myslím si, že k dnešnému dňu aj vlastne sú dostupné. Menej ťažšie, s niektorými sme mali také problémy, že, lebo bohužiaľ je to tak, že každá novšia liečba a čím je tá liečba sústredená na závažnejšie ochorenie, býva obvykle aj drahšia. A okolo toho sa točí strašne veľa, dopoviem, strašne veľa a je taký zážitok jeden, keď sme jednu tú novú liečbu, to zhruba tých 10 rokov prebojovávali, tak som dostala otázku, že dobre, účinný liek, ale pani doktorka, viete tým tie deti vyliečiť? Hovorím, no neviem. Viem im len zlepšiť zdravotný stav. A uvedomujete si, pani doktorka, že dostávame takýto budget peňazí a teraz vy mi z neho odkrojíte toľko a ja nebudem mať na liečbu ostatných ľudí na Slovensku. Čo na to poviete? Hovorím, no ja tak ako ekonomicky uznávam, čo ste teraz povedali, ale dobre, tak teraz povedzte a napíšte, že všetci pacienti, ktorých nemáme šancu vyliečiť, ale chceme liečiť, teda nebudú liečení, dajte nám to na dvere, my si dáme hlavu do piesku ako tí, čo sa s tými ľuďmi stretávame. Lebo je ľahko to povedať niekomu, kto toho pacienta nevidí živého. A nebudeme ich liečiť. Dostali sme sa k tejto liečbe, majú ju. A tu by som chcela odpočiť. Za veľkej pomoci toho združenia, ktoré zhruba v tom čase vznikalo, združenie teda detí a priateľov cystickej fibrózy, ktorí ako laická organizácia nám, odborníkom, pomohli chodiť na vyššie inštancie, pretože my sme dostávali asi takéto odpovede, že je to neekonomické. Tej maminke to povedať nedokázali. No, Marko, spýtaj sa.